Vítajte, v tomto videu si ukážeme, ako si stiahnuť MetaTrader 4 a ako ho začať používať. Takže musíme byť už zaregistrovaní, tak sa prihlasujeme sa svojim e-mailom a heslom, aké sme si zadali. Ďalej klikneme prihlásenie, dostavíme sa. No, môže sa stať, že sa pomýlime, zadáme to ešte raz, prihlásime sa. Po prihlásení vidíme prehľad našich účtov, či už demo účtov alebo reálnych. By sme mali tu pod sebou väčší zoznam podľa počtu. A tu už vidíte doplniť prostriedky, otvoriť prostriedky, teda otvoriť reálny účet. A tu vidíme aj k stiahnutiu MetaTrader 4. Klikneme si na to a tým si začneme vlastne stiahovanie. Tu vidíte, že už to máme stiahnuté, takže je to rýchlo, je to maličká aplikácia. Klikneme si na to, spustíme. Inštalácia prebieha tiež veľmi rýchlo. Tu si môžeme vybrať, že kam to chceme nainštalovať presne. A už inštalujeme. Ako vidíte, inštalácia prebehla celkom rýchlo. Je to jednoduché. Klikneme dokončiť. A automaticky sa nám spustí MetaTrader 4, kde sa rovno môžeme prihlasovať. Prihlasovacie údaje si môžeme nájsť na našom e-maili. Tu vidíme mail, treba si zachovávať mail. Tu vidíte ID v obchodnej platforme, vaše heslo sa zhoduje s heslom, ktoré ste vytvorili pri registrácii. Takže sa budeme prihlasovať týmto číslom a našim heslom. Tu si vyberete, aký máte typ účtu, či už live alebo practice. A môžeme sa prihlásiť. No vidíte, ako vyzerá rozhranie. Hneď vám príde aj tu na e-mail do týchto správ, kde vidíte registrácia, tu vidíte meno, aké ste zadali, e-mail, login. Veľmi dôležité, treba si uchovať, opakujem. Takže, a môžeme sa pustiť na to, tak si otvoríme napríklad tento eurodolár, vidíte, ako je na tom aktuálne. Môžeme si otvoriť aj pozíciu a už to tu vidíme, ako sme na to momentálne. Vidíte, že môžeme pridávať stop loss, take profit, dať si dokonca aj svoj komentár, napríklad euro a objem, a aký chceme nakupovať. Dajme tomu, že si nakúpime 7 lotov, nastavíme si stop loss, nastavíme si take profit. Takže dajme tomu, že budeme nakupovať, čiže take profit si dáme vyšší, ako je aktuálna hodnota, a stop loss si dáme nižší, aby nám zastavilo prípadnú stratu. A môžeme si kliknúť na nákup a dali sme to opačne. Takto sme si mohli ukázať, ako funguje systém, keď dáte opačne, nepustí vás to do omylného obchodu. Čiže si nastavíme správne take profit a stop loss. Tak sme si ho nastavili ešte raz, presne naopak. A môžeme sa do toho pustiť. A ideme na... Dobre, vidíte, že už sme si zakúpili. Tu vidíte ešte raz, aký máme nastavený stop loss, aký máme take profit.
a akú sme robili možnosť, ako sme využili, či nákup alebo predaj. Potvrdíme a už to vidíme aj na grafe, kde máme stop lossy, take profity. Môžeme to sledovať aj tu v obchodovaní. Vidíte, tu máme obchodovanie, tu nám ukazuje stav nášho účtu, ako máme voľnú maržu a úroveň marže. Tu vidíte, či sme v zisku alebo v strate. Samozrejme, tu máme množstvo nástrojov, ktoré sa dajú obchodovať. Sledovanie trhu, tikový graf. A samozrejme tu je veľa možností, ako grafy, vkladanie rôznych kanálov Fibonacci a tak ďalej a tak ďalej. Je to naozaj neurekom. Tak a samozrejme si ukážeme aj, ako si pozíciu zavrieme. Dvakrát sme klikli na otvorenú pozíciu, tu vidíte uzavretie na a vidíte hodnotu, na ktorej budete uzatvárať. Čiže už nám stačí jedine kliknúť a pozícia bude uzavretá. Vidíte tu ako nám to stúpa, klesá. Čiže a stále si môžete aj editovať. Počas otvorenej pozície si môžete editovať stop loss aj take profit. Takže pozíciu si zatvoríme, vidíte uzavreté na a máte tu presnú hodnotu. Asi OK. Automaticky bola suma odpočítaná z účtu. Máme tu aj históriu účtov, kde vidíme, čo sme na nej vykonali. Samozrejme dátum, či sme nakúpali alebo predávali, počet lotov, nástroj, aký sme použili, cenu, za ktorú sme nakúpali, aký sme mali stop loss, take profit a čas ukončenia, cenu zavretia a aj zisk alebo stratu. A to je všetko k takým hrubým základom MetaTraderu. Treba sa ním prelúskať a nájsť si svoje obľúbené nástroje, ktoré budete obchodovať.